dovolenkové plány práve našli mrtvolu. Vražda? Jej prekazí... Zomrela na zástavu srdca v dôsledku omrzlín. Ďalší prípad. Bola to nehoda však? Nie. Možno chceš len rýchlo uzavrieť prípad, aby si mohla odísť so svojím chlapčekom. Nie je to chlapček. Mohol by si to vyriešiť do pozajtra. Viola. V útorok o 21:50 na Jojke.